Poďme sa pozrieť na Maslowovú hierarchiu potrieb. Hierarchia potrieb je psychologická teória, ktorú v roku 1943 navrhol Abraham Maslow. Táto teória je často zobrazovaná ako pyramída, kde každá úroveň predstavuje rôzne ľudské potreby. Maslow navrhol, že ľudia sú motivovaní napĺňať tieto potreby v určitom poradí, začínajúc od spodu a postupne smerujúc hore. Fyziologické potreby sú najzákladnejšie potreby nevyhnutné pre prežitie. Potreby uspokojené, potreba bezpečia a istoty sa stáva dôležitou. Po dosiahnutí bezpečia sú prioritné sociálne potreby. Keď sú sociálne potreby uspokojené, zameriavajú sa na potreby uznania. Najvyššia úroveň je sebarealizácia, kde sa jednotlivci snažia naplniť svoj plný potenciál. Prečo je to dôležité? Pochopenie Maslowovej hierarchie potrieb pomáha v rôznych oblastiach. Napríklad v rámci vzdelávania učitelia môžu zabezpečiť, aby boli uspokojené základné potreby študentov, čo uľahčuje učenie. Na pracovisku zamestnávatelia môžu vytvoriť podporné prostredie, ktoré rieši rôzne potreby zamestnancov. Teraz sa pozrieme na praktické použitiu teórie potrieb. Napríklad si zoberme študenta, ktorý má problémy v škole. Ak mu chýbajú základné fyziologické potreby, ako je správna výživa, prvá úroveň, jeho schopnosť sústrediť sa a učiť sa je ohrozená. Keď je naplnená potreba pocitu bezpečia, čo je druhá úroveň, a podpory od priateľov a učiteľov, tretia úroveň, môže mu to pomôcť budovať sebaúctu, čo tvorí štvrtú úroveň, a nakoniec má študent všetky predpoklady k tomu, aby sa mohol usilovať o akademickú excelentnosť. Rozpoznaním a riešením týchto potrieb môžeme podporiť osobný rozvoj a úspech.